Yo. Raz, dva. 3, 4. Bouš, Káča. JLM, KCZ, bro. Toto je príbeh dvoch ľudí, ktorých spojil život napísať celý dej. By zavaňalo knihou, po rokoch sme sa stretli, aby sme si povedali, čo všetko sme dokázali, aj čo pojebali. Som rád, že som sa dostal vyššie, že mám svoju ženu, s ktorou píšem príbeh. Káčo, jak na teba kúkam, tiež sa zmenilo od dvob, čo sme ešte chodili na pivo. Jsem tady a jsem jiná, s tebou a minulostí, spokojená, ale teď žiju v přítomnosti. Jsme jiní a přitom skoro tak stejní, bratr a sestra v jednom znění. Zdvihli sme si laťku, prišli si pre facku, nasadli sme na celoživotnú húpačku. Povinnosti, starosti, aj tak svieti Oscar a v repre sa nahráva ďalšia Boušova doska. V Tyrolských Alpách vidím, ako žiari, si spokojná a vyrovnaná, s úsmevom na tvári. Je z teba fajn matka, spravodlivo prísna, máš život v rukách, už to nie je freestyle. Být matkou, to není tak zlý, povinnosti, starosti, to jsou mý radosti. On mi změnil život a otevřel obzor, děkuji ti, že můžem sdílet společný prostor. Ako muž a žena, ako brat a sestra, vzťah je tak dlhý ako životná cesta. Vnúci poznáš priateľa, to každý dobre vie. Keď treba pomôcť, tak sa pomôže, nie sú problém hranice, city hľadaj v ľuďoch. Už vieš, prečo ľudia felia v rodinných kruhoch. Som rád, že sme takto spojili tie naše a verím, že po čase stretneme sa zase. Jsem tady, je to zkrátka fajn, to, že jsme tu všichni, to není žádnej klam. Čas běží tak rychle, ale stejně se sejdem za pár let dnů či příští týden.